Kupujte mliečničke hrnce aj raničke. Takto vykrikujú brežianske ženičke. Dvor starej mami, hrnčiarsky, včelársky, folklórny, poľovnícky, rybársky, gazdovský, kováčsky, degustačný, ale aj remeselný jarmok. A to je len polovica akcií a atrakcií z 9. ročníka brežských remeselných dvorov. Rozhodli sme sa vlastne oživiť tradíciu jednak takých jarmokov dedinských, ale s tým, že je to oživené, aby naši brežania otvorili svoje dvory pre návštevníkov a ukážu ten tradičný spôsob života, práce tých ľudí dedinských a samozrejme ponúknú ich aj svojimi výrobkami. Takže našou snahou je zachovať vlastne tie ľudové tradície, veľa z tých remesiel, ktoré aj tu vidíte, už sú pomaly na vymretí. Obec samozrejme myslela aj na deti. Na miestnom ihrisku sa mohli vyšantiť na prelieskach, koníkoch, kolotoči a dobrovoľní hasiči pripravili pre nich detskú čarovnú penu. Pre dospelých zase zabezpečili väčšie kone, ale pod kapotou. Svoje tátoše, veterány, prišli predstaviť ich majitelia z celého kraja. Ale neboli to len veteráni, ale aj nezvyčajné a vlastné upravené vozidlá. Milan Ďurč prišiel dokonca s celým hotelom a reštauráciou. Je to taký zábavný karaván, tomu hovorím, pretože tie deti, ktoré sú vnútri, sa veľmi radi zabavajú, sú tam hry rôzne spoločenské, je tam projekcia. Pre dospelých mám samozrejme vzadu pivečko, máme tu vinotéku, takže je to úplne že skvelá vec a veľmi sa tomu teším, teda, že sme mohli sem prísť na tieto brežské remeselné dni a ukázať ľuďom, že niečo takéto existuje a niečo takéto ja osobne vyrábam. Toto je už môj tretí projekt, dva projekty som predal, za ktorými mi bolo veľmi ľúto, tak si tak nejak zdokonaľujem stále a robím to svojím spôsobom takým veľmi príjemným aj pre mňa, aj pre tých ostatných ľudí. Samozrejme, nosnou myšlienkou celé akcie boli samotné remeselné dvory. No, náš dvor je hrnčiarsky, takže zaoberáme sa vlastne viac menej hrnčiarstvom. Máme pripravené múzeum, máme pripravenú audiovizualizáciu múzea, ktorá sa nazýva tradičné hrnčiarstvo. A pre našich návštevníkov sme si okrem expozície pripravili aj posedenie v našej kaviarničke múzeum, kde budeme podávať kávičku a koláčiky. A verím, že im urobíme také príjemné posedenie na našom dvore a takisto aj, že si budú mať čo pozrieť u nás. Brežiansky hrnčiari pekne hrnce majú, ale krajšie sa dievčence, čo ich predávajú. No, toto je teda folklórny dvor a folklór v Brehoch. My sa ho snažíme ešte stále akože udržiavať, obnovovať. Je nás 9, akože žien spievame len same ženy, bez mužov. No a 19 rokov, no na rok až dožijeme, tak bude 20, čo sme akože hronka. Predtým sme boli spevácka skupina Brežan, no a potom sme sa teda ako premenovali a takže no. Ale krajšie sa dievčence, čo ich predávajú. Skôr je to také, že sa na to zabúda, na to kováctvo. A tým, ako takto chodím, tak veľmi veľa ľudí je prekvapených, že žena sa tomu venuje. Ale ja ako nevidím v tom, že žena alebo chlap, že nejaký rozdiel, ja si myslím, že to úplne jedno. Lebo keď niekto chce niečo spraviť, aj tak to spraví. Samozrejme bolo postarané aj o kultúru. Po obede vystúpilo hneď niekoľko folklórnych súborov, pre deti pripravili program animátorky, tvorivé dielne, či výstava fotografií a vyšívaných obrazov. Ale ani to nebolo všetko. Na druhý deň v nedeľu máme to nachystané zase na ihrisku. Máme hasičskú súťaž, memoriál Karola Marušku a potom už je tradičný splav netradičných plavidel. Takže tých, ktorých sme navnadili, majú ešte šancu dnes o 16. vybrať sa na Brehy k Hronu a garantujeme im, že tam uvidia plávať aj také veci, čo si mysleli, že plávať nikdy nemôžu.